Ak by som vedela o tomto balzame skôr, ušetrila by som si roky bolestivých a stuhnutých ranných vstávaní. A viete, čo je najhoršie? Vyhodila som stovky eur za hrejivé náplaste, chladivé krémy a rôzne tabletky. No a nič z toho mi nepomohlo. Až o pár dní neskôr ma na internete zaujal balzam Maruška, určený presne na moju bolesť kĺbov. A dnes ľutujem, že som Marušku neobjavila skôr. Ušetrila by som si roky trápenia a vyhodených peňazí v lekárniach. Do pár dní mi tento balzam dokázal utlmiť bolesť mojich kĺbov, ktorá ma prenosledovala už mesiace. Maruška Fit sa vstrebe do boľavého kĺbu dvakrát rýchlejšie ako ostatné krémy pomocou omega-3 a 6 mastných kyselín. Tlmí bolesť a zápal kĺbov arnikou, zeleným olejom a angelikou čínskou, ktoré zvyšujú prietok krvi na regeneráciu v bolavom mieste. Natieram sa Maruškou vždy pred spaním a vďaka nádhernej vôni levandule sa mi oveľa príjemnejšie zaspáva. Maruška pomohla už tisíckam Slovákov utlmiť rannú bolesť, stuhnutosť a desiatky iných problémov. Toto sú slová jednej z našich vážených zákazníčok. Aký bol váš prvý dojem, keď ste produkt vyskúšala? No první dojem byl velice moc milý. Já jsem se tu v Bratislavě osypala, takže mi poradila tady paní Danka, že si mám vyzkoušet Marušku, tak jsem si ji jako vzala a jsem se celá natřela a bylo fajn, jako žádné svědění, nic, hodně mi to pomohlo. Jako. A pak jsem měla ještě i balzám a ten balzám jsem používala na rty a na popraskané palce a ruky a taky je to dobré, moc to pomohlo. Vzala jsem si je samozřejmě domů do České republiky. Ak aj vy chcete zažiť rána bez pichlavej bolesti, siahnite aj vy po Maruške Fit a kliknite na tlačítko pod videom.